Šamoríne sa v tomto týždni konalo dvojdňové športové podujatie Superfinále školského športu 2024. Najväčšieho školského športového podujatia na Slovensku sa zúčastnilo 1300 mladých športovcov, ktorí bojovali v celkovo 18 súťažiach. Dievčatá po víťazstve na krajských majstrovstvách základných škôl sa dostali na tzv. Superfinále do Šamorína. Bolo to vlastne finále skoro všetkých športov, ktoré zapadajú po školský šport. Bardiovské družstvo dievčat obhajovalo v Šamoríne bronzové medaily. Obhajoba bola napokon úspešná. Je to obrovský úspech pre nás, lebo vo svojej podstate jediný šport, ktorý reprezentoval Bardiovo, bola atletika. Tešili sme sa a ako výkony boli super. Bolo to veľmi dobre. Užili sme si to tam, nové skúsenosti, nové osobačiky. Konkurencia bola určite silná, ale myslím si, že my sme mali veľmi dobré družstvo. Pak sa všetkých 8 dievčat snažilo. Bola tam Amanda Niongovi, Charlotte Kryžáková, Ema Chovancová, Karin Groholová, Saša Stachová, Sonia Šimová, Tania Labancová a Barbora Jučišinová. Osemčlenné družstvo dievčat z Bardiova, ale aj ostatní mladí športovci zo Slovenska sa museli v Šamoríne popasovať s náročným na jún chladným počasím. Bolo veľmi chladno a veľmi fúkalo. Strašná zima na Šamorín, to som ešte tam nezažil. Zima bola, vietor fúkal, pršalo, no podmienky boli ťažké, všetky družstvo sme mali rovnaké podmienky.